Zdravím vás pri sledovaní tohto videa. V tomto videu si rozoberieme jeden samsungácky zdroj, pozrieme si na jeho model 527Ačko. Áno, takže tento zdroj sa ku mne dostal, nakoľko som predával jeden zdroj zákazníkovi. A väčšinou zdroje testujem, aj tento bol označený ako testovaný a zákazník mi písal, že mu nefunguje. Funguje mu len standby režim. Tak poslal mi zdroj naspäť na reklamáciu a začal som skúmať tento zdroj. Pri pozeraní tohto zdroja hneď prvé, čo ma zaujalo, nemohol som k nemu nájsť úplnú schému. A také druhé, čo ma zaujalo, bol integrovaný obvod. Jeden by povedal, že je dosť neobvyklý, ale ja tvrdím, že v samsungáckych zdrojoch som ho už zažil. Je to FSR 1700. On je v podstate srdcom celého zdroja. Má na rováši standby vetvu. Samozrejme, poistka, všetko v poriadku, kondenzátory a tak ďalej. Ale keď sa dostaneme k čiastočnej schéme, ktorú naši kamaráti Rusi sprístupnili na svojich fórach, niekto ju tam krásne nakreslil, tak zistíme, že standby vetva sa zopína cez tento optočlen. Kde mám? Cez tento optočlen. Čiže pre tých, čo nie sú hovoriaci po slovensky, si to zapíšeme. PS 803 a ten je EL 817, veľmi bežný samsungáckých zdrojov. Samozrejme podozrenie na neho, prekontrolovaný, super. Následne za týmto optočlenom je SMD integrálny obvod, ktorý ho v podstate riadi. Je to IC 811 a nikto iný ako TL431. Takže merané, testované, dostal som sa k bodu, kadiaľ som sa nevedel viac menej pohnúť. A ako vidíte, vymenil som si FR-ko. To sme si zamenili za FSFR 1800. Je to to isté v podstate. V podstate je robený len pre vyššie výkony. No a následne som si zdroj odtestoval, zdroj funguje, tak verím, že to niekomu pomôže a niekoho to nakopne, aby nemusel toľko hľadať po ruku. Ešte si povieme jednu vec, ktorú pre
tých, čo nás sledujú a nie sú až tak zdatní, ako sa zapína tento zdroj. Máme tu PS on a 5V Ačko. Tieto dve body je nutné prepojiť a následne máme tu 13V vetvu, si na zem môžeme premostiť žiarovkou. Ak nám žiarovka funguje, samozrejme použijeme 12V žiarovku, je to klasická Edisonová žiarovka. Ak nám žiarovka funguje, žiarovka nám nebliká, viac menej je zdroj funkčný a použiteľný. Takže ešte si dáme takto. Dobre. Niekto to prepája 1-kilovým odporom a tak ďalej a tak ďalej. Mne sa ešte nič nestalo, keď som to prepájal napriamo. Čiže ešte raz si pozrieme, čo sme tu hodnotili. Pozrieme tento zdroj. No a ja dúfam, že to niekomu pomôže. Ďakujem za sledovanie.